Eto, ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podserie Fullstack slovenský. Najskôr napovedá k tomuto kartonu C-Sharp. Je jednak programovací jazyk a jednak to znamená vidieť ostro. Témou dnešnej lekcie bude vlastnosť parametre objektu žiadosť. Túto vlastnosť nám prináša framework Express.js. Budeme pracovať teda s touto vlastnosťou. Necháme si tu iba server, expressovský server. Pozrieme si dokumentáciu pre Express.js. Prejdeme do referencie, nájdeme si tu objekt žiadosť a tu je tá vlastnosť, ktorou sa budeme v dnešnej lekcii zaoberať. Môžem si hneď spustiť server spolu s Nodemonom. Takže napríklad majme nasledovnú cestu koreňový adresár lomeno zvieratá lomeno dvojbodka menu. Neznamená to, že tej URL adrese bude dvojbodka meno, ale toto je premenná, ktorá sa nahradí konkrétnym menom zvieraťa. A ako sa k tomu dostaneme, k hodnote tejto časti adresy, to si ukážeme za chvíľu, vďaka tomu objektu request a vďaka tej vlastnosti parametre. Takže budeme tu mať opäť ten callback, ten ovládač udalosti, ovládač smerovania pre danú URL. Nesmiem zabudnúť na žiadosť a odpoveď. Tu bude toho viacej, tak množí nové zátvorky. A najskôr pošleme ako odpoveď, takže odpoveď pošli, pošleme ten objekt žiadosť a jeho vlastnosť parametre, túto vlastnosť. Uložím to a idem to vyskúšať cez poštára. To vždycky chvíľu trvá. Môžem si to všetko pozmenšovať. Máme tu poštára. Takže mám toto už pripravené. Zvieratá lomeno pes. Pošlem to. A dostal som objekt, JSON-ovský objekt, keď si pozriem hlavičku. Aplikácia JSON. Meno pes. To meno vieme, skadial je. Pes vieme, skadial je. Môžeme tam dať ješ. Meno ješ. Samozrejme, nič nám nebráni dať tam úplnú blbosť auto, ale keď očakávame zvieratá, tak nebudeme dávať samozrejme auto. Môžeme si ten program upraviť aj tak, že to bude viacnásobné. Žiadosť, zvieratá, meno a ďalší parameter.
Napríklad, kto to zviera spozorovala? Pozorovateľ. Pozorovateľ. No a teraz, keď si necháme poslať ten JSONovský objekt, takže zvieratá, bude tam mravec a pozorovateľ Ferdo. A dostaneme objekt už s dvomi vlastnosťami. Máme tu dva páry vlastnosť hodnota. No a teraz pošleme odpoveď na základe toho, čo nám príde. Ešte si ukážeme, že môžeme pristupovať aj priamo k hodnotám tých vlastností. Takže nás zaujíma hodnota vlastnosti meno. Pošleme iba meno. Nepošleme pozorovateľa, pošleme iba meno. Alebo môžeme to poslať v dvoch riadkoch. Pošleme ešte aj pozorovateľa. Nepošleme celý objekt, pošleme iba dva výsledky. Mravec. A urobil som tú chybu, že nemôžem posielať dve odpovede. To som pekne doblbol. Keď si pozriem konzolu, tak budem tam mať tú chybu. Už bolo i hlavičky poslané. Takže zmením to tak, že samozrejme pošlem iba jednu odpoveď, ale bude tam, že môže byť z toho reťazec. Takže spätné lomitko, spätné lomitko, spätný apostrof. Toto je premenná, takže dolár, množinová zátvorka. A dáme to v inom poradí, že kto spozoroval. Takže najskôr si dáme toho pozorovateľa. Pozorovateľ, ale musíme získať k nemu prístup. Žiadosť, parametre, bodka, pozorovateľ. Je 17 hodín. Takže tento pozorovateľ uvidel zviera menom. Tak to by to už mohlo byť. Uvidíme. Takže mravec Ferdo. Ferdo uvidel zviera menom mravec. Takže funguje to. No a keby sme si chceli tie jednotlivé žiadosti ukladať, tak si môžeme vytvoriť pole zvieratá. Si vlastne vytvoríme takú dočasnú databázu, ktorá samozrejme prestane fungovať, ako náhle sa server reštartuje. Takže už ako výsledok budeme posielať tú databázu, to pole zvieratá. Ale musíme do toho pola tie zvieratá ukladať pomocou metódy push vždy na koniec. Takže zvieratá, push a uložíme tam ten náš celý objekt, parametrový objekt parmas, no parametre params. Uložíme to a ideme to vyskúšať. Znova adresa zvieratá lomeno mravec lomeno Ferdo. Odpoveď. Vidíme, že tu máme pole s jedným objektom. Zmeníme tú adresu na chrobák. A pozorovateľ bude truhlík. Odošleme.
a už dostávame späť pole s dvomi objektmi. Samozrejme, keby som teraz server reštartoval, Ctrl-C a znova spustím a idem sa pozrieť na chrobáka trulíka, odošlem tú žiadosť, vidím, že dostávam späť iba chrobáka trulíka. Aplikácia, samozrejme, keď bola reštartovaná, zabudla na prechádzajúce údaje. Týmto môžem túto lekciu ukončiť. Majte sa.